Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa na kanále Mad Mechanic. Dnešné video bude trochu mimo Škodovky. Rozhodol som sa vám natočiť taký problém, ktorý idem riešiť a určite mnohí z vás ste sa s tým stretli alebo teoreticky aspoň o tom počuli. Mám za sebou Fabiu prvej generácie, motor 1.4 MPI, ktorý určite všetci poznáte dobre. Samotný motor mám ja v Škodovke. No a tento motor má problém ten, že sa zmiešala voda s olejom. Pravdepodobne sa poškodilo tesnenie pod hlavou alebo utopilo válce, možno praskla hlava. Sám ešte neviem, ale poďme si ho spoločne tento problém vyriešiť. Rozhodol som sa to natočiť. Možno veľa z vás má Felicie Fabie a možno by to poslúžilo ako nejaký videonávod. Tak uvidíme. Rozhodol som sa to video natočiť do dvoch častí. Prvá časť, kde budeme to rozoberať, vyriešime si ten problém, teoreticky nie, že vyriešime, ale nájdeme si. A tá druhá časť bude zase tá časť, ktorej to budeme skladať, testovať. Tak dúfam, že sa mi video podarí a dúfam, že sa ti to video bude páčiť a poďme na to. Tak tu ho máme, motor, ktorý určite všetci dobre poznáme. Najprv si začnem odpojením autobatérie, vypustím si chladiacu zmes, batériu si dám vonku, pre prípad toho, že by sa mi kontakty spojili. Je to veľmi jednoduchý motor, takže teoreticky základnú údržbu zvládne aj človek, ktorý ani nie je mechanik, stačí, že si o tom prečíta, ale to si všetko ukážeme. No a idem sa hneď pustiť do toho a pokúsim vám z toho spraviť nejaký timelapse a snad z toho niečo budete mať. Takže ako ste mohli vidieť, sane mám preč, nejaké hadice príruby mám taktiež preč, ostali mi z vody a ešte zapaľovacia rampa, potrebujem dať dole víčko, odtočiť alternátor
Prístup je jednoduchý, veď kto to robil, tak vie. V podstate vám to jednoducho vysvetlím. V prvom rade demontovať hadice, to asi každý z vás vie, a tí, ktorí to nerobili, je jednoduché, len treba dávať pozor, nájsť si na to nejaký systém. V podstate sanie držia 3 skrutky, 1, 2 a 3. No táto síce nie. Tu ide skrutka, tu sú 2 štifty, takisto aj na tejto strane. Takže pre tých, ktorí ste to ešte nerobili a budete to robiť, tak aby ste nezabudli, dole v rohu sú ešte 2 štifty, na ktorých sú 2 matice. No a teraz z vody, ktoré v podstate demontovať by mala byť rýchlovka. Dám si tam ešte VDčko, nech mi trošku zapôsobí. Zapaliovacia táto lišta, 2 skrutky na imbus, šruby a 2 matice, aby som demontoval víko. Alternátor, spodnú skrutku, neviem, tuším 17 kľúčik, matica, vrchná na 13, povoliť, uvoľniť, dať dolu remeň, lebo budeme dávať dolu tento držak alternátora. No a inak je to celkom easy a takisto sanie drží vzadu, teoreticky na 2 miestach takýto držak, aby bol spevnený. No a čo sa týka toho, je to asi všetko. Idem dať dole hlavu a ukážeme si, že čo tam je chyba. V podstate nie, že ukážeme si, ja som sám zvedavý, že čo sa vlastne stalo. Takže mám to všetko rozobrané. Už mi iba ostáva vytočiť skrutky na hlave. Ale pozrite sa, aké to je celé zadrbané od emulzie. Všetko to budem musieť vyčistiť. No a našťastie to išlo veľmi dobre, veľmi rýchlo. Som s tým spokojný. Odtočím si toto a som zvedavý, že čo bude pod hlavou. No, takže máme hlavu dole a prvú vec, ktorú som si všimol, je táto tu farba na bloku motora. Celkom sa mi to nezdá, alebo pravdepodobne je to miesto, v ktorom motor teoreticky začal zmiešavať vodu s olejom. Aj keď mazacie kanály sú v podstate len tieto tu veľké. Zvyšok sú skrutky na hlavu. A tu je potom jeden malý kanálik, ale to je asi na chladenie takisto, ale do hlavy, čo ide voda. No ale hlavu mám tu dole. Prvú vec, čo som si všimol je, neviem, či to vy uvidíte. Počkajte, mám to prehodené. Vidíte samotnú hlavu, ako je táto tu časť celá sfarbená.
konkrétne, hej, aj je vidno samotne ako tá voda alebo olej prechádzalo už pomimo tesnenia. No a keď si tú hlavu, keď si to tesnenie takto dám, tak vidíme, neviem či to vidno, tu už je to také nafúknuté a vzadu sa spravila veľká medzera. Takže je to jeden zo možných problémov, ktorý to spôsobil. A mám taký pocit, aj keď vidím toto, že to tesnenie, aj celkovo samotná hlava bola príliš dotiahnutá, lebo ako ste mohli vidieť na videu, táto skrutka išla veľmi ťažko a presne aj vidno, ako je tu priveľmi otlačené. Takže je možné, že túto skrutku niekto pretiahol na vyšší moment, ako to mohlo byť a celú hlavu skrutilo. Táto strana sa pritiahla viac a túto ako keby nadvihlo, ale to je len môj dotaz. V prvom rade, čo zrobím, hlavu pošlem na repas, aby ju zrovnali, otlakovali. A čo ja si spravím, tak to je, zmerám si ešte výšku vložiek, či sú s presahom. Ale prvne, čo to urobím, tak si potrebujem všetko očistiť, pretože každá jedna špina môže ovplyvniť tú výšku, aj celkovo mám tu pripravenú posúvku, špáromierku. Samotná špina môže ako keby veľa urobiť, hej, že tú šparomierku by som tam nepodopchal. Tak idem si to očistiť a môžeme si už iba ukázať, ako merám ten presah valcov a že čo som zistil. No, v tomto videu to potom skončíme. Mám to očistené dočista, to som vám nekameroval a nedokážem vám to nakamerovať, ale aspoň, že by ste vedeli ten princíp, ako sa merá ten presah tých válcov. Tak nemám len dve ruky, tak si položím takto šubleru, hej, potrebujem ju pritlačiť, lebo skrátka s dvoma rukami to nedokážem, keď v jednej držím kameru a proste takto si merám z 0,05 šparomierkou a takto by mala vojsť, ale vidíte sami, že tá ako keby to rozloženie váhy ma nepustí. Takže aby ste vedeli, ja som pomeral, niektoré valce sú v presahu takom lepšom, niektoré sú tak na hrane, tak to sa ešte porozprávam so zákazníkom, že či to bude chcieť riešiť alebo nie. Povedzte mi vaše rady, že či keď je vložka za rovno, či vyberáte vonku piesty, alebo či to proste takto skladáte. Zaujíma ma to. Chcem vedieť vaše názory, tí, ktorí ste to video videli, ale princíp merania utopenia valcov viete. Hlavu mám von, ako som už ukazoval, a týmto by som prvú časť tohto videa ukončil. Určite príde aj na ďalšiu časť, keď to budem skladať, ako to bude fungovať. Určite to niektorých zaujíma, ktorí v podstate ste to ešte nerobili, alebo máte v pláne to robiť, alebo v pláne upraviť ten motor, aby ste vedeli čo a ako. No a z mojej strany je to všetko z tohto videa. Dúfam, že sa ti video páčilo, hoď mi like, koment, odber, ak máš chuť. Určite som možno nedodržal určité postupy, tak ako by sa to možno malo podľa nejakých rôznych tabuliek robiť. Ale myslím si, že funkčnosť som neovplyvnil, hlavu dám zrobiť, pôjdu nové skrutky, nové tesnenie, ale to si ukážeme v ďalšom dieli. No a dúfam, že sa mi tento problém podarí vyriešiť. Píš mi do komentu, ako by si riešil ten problém s tými vložkami valcov ty, alebo čo si o tom myslíš, prečo sa stalo to, čo sa stalo, prečo bola tá časť tesnenia poškodená. Neviem sám, podľa mňa bola tá skrutka veľmi utiahnutá, alebo celkovo tá hlava bola príliš utiahnutá, neboli dodržané momenty, to je len môj názor na to. No ale ja verím tomu, že sa s tým popasujem, veď 1000 problémov sme vyriešili a takisto sme to mali o mnoho horšie, či už na mojom aute. No a ešte raz vám ďakujem za váš čas a vidíme sa na budúce. Čaute.